Počasie sa vylepšuje, takže to bude dobre. Zajtra mať pekne, tak vidím to dobre. Pozitívne. Čo povieš na ten mestský okruh na opačný smer? Je to po tme a sú tam také miesta, že za ucho. Nemám to veľmi rád, lebo nevidíme za ten roh, takže tak doslepa trošku. Spolu jazde svietil lampičko, sa odráža v tom skle, tak, ale to všetci majú to isté. Tak. Ja viem, že to zaujímavé aj ten smer, v pohode. 30 MTX Metalex, tak sa volala túringová firma, ktorá dávala... Mm-hmm.
Zatiaľ dobre. Žiadny problém. Ideme ešte dve skúšky a máme to. Suchu. Boli krásne, výnimočne žiadny technický problém a dokonca ani krizovka. Takže neviem, či sme boli pomali, ale asi je pravda, že sme párkrát išli na obmedzovač, takže sa už rýchlejšie nedalo ísť niekde. Ale ako bolo to super, zadarilo sa. Trošku sa musíme ospravedlniť divákom, lebo na jednom mieste je krásny horizont na skákanie, padák dole. Tak sme si povedali, vyskúšame, čo to spraví a že potom budeme zrýchľovať, ale pri prvom pokúse sme trikrát skočili ešte, treskali sme spodkom, takže radšej sme to už potom nepreháňali a už sme si dobrzdili ten horizont, takže keď niekto čaká, že nejaké skoky, tak z našej strany určite nie, možno modernejšie auta tam niečo ukázali, jasné.